Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. My sme teraz obaja ešte stále čerstvo pod dojmom tlačovky poslanca Júria Dimešiho z Národnej rady, ktorú sme tak akurát stihli dopozerať a utekať, mudrovať ku káve. Pozerám, že, že ty si stále zlomyselný. Ty si poslancovi Džerďovi Dimešimu zvykol hovoriť Juraj Dimeši. On sa totiž volal Juraj Dimeši a potom sa premenoval na Džerďa. Podľa a teraz... aby teda sme mu mohli hovoriť v pohode Júri, lebo to, čo obhajuje, sú v zásade ani slovenské záujmy, ani záujmy maďarskej menšiny na Slovensku. To no, sú rúské záujmy. Ale trochu sú to aj maďarské záujmy, nie? Akože tak zotende. lebo aj maďarské záujmy sú rúské záujmy, ale on je poslancom Národnej rady Slovenskej republiky, nie maďarského parlamentu. Trochu, áno. Musím povedať, že, že ja som tiež pokúšal v jednom komentári pohrať s jeho krstným menom, ale teda nebol som taký kreatívny ako ty, tak som tam napísal iba, že Konrad Dimeši. A prečo, prečo Konrad, že Goebbels bol Jozef? No hej, ale, ale on by sa možno aj urazil, Gables na to teda, keby ešte mohol. To je Te... pravda, že mohol by nás žalovať zo záhrobia. Takže som si tam dal toho Konráda, vieš, ako... Asi nie Adenauera však. Nie, toho som e, konkrétne nemyslel. Ale, ale sa Čes... tak možno cíti zase. Ale bol v Česku Slovensku e, taký jeden Konrad na, na čele to nemeckej strany. A, a to sa mi zdalo, že to by bolo že tak vhodné, že naozaj pre, pre e, Jordia, alebo Juria, alebo Juraja Dimešiho by to bolo vhodnejšie meno. Ale editori mi to zastavili, takže som tam musel potupne a z Babelo napísať Giorgia. No lebo kto by týmto tvojim inčovským vtipkom rozumel zase. To je pravda. No ale poďme teda k výkonu. Budeme mu radšej hovoriť Dimeši, hej? Aby, aby... Môžeme mu hovoriť Dimeši. No, tak musím po teda povedať... Ďuraj Dimeši. Že... Dobre, Ďuraj Dimeši mal... Alebo Jörď Dimeši. by aj stačilo, nie? No, dosť na tom, že mal naozaj extrémne silný týždeň. Potom sa asi dostaneme aj k tomu, prečo sa vôbec venujeme tomuto občanovi, ktorý je nominálne len jeden zo 150 poslancov parlamentu a dostáva sa mu naozaj veľká pozornosť. Od na seba strhol ako prvé kolečko mediálnej pozornosti, keď vyšlo nájavo, že predložil do do parlamentu spoločne e, s istým Tomášom Tarabom, ktorý kandidoval e, s Fordem s Kotlebovcami. Predložil zákon o, o tom zákaze. Tam síce nie je napísané, že zákaz dúhovej vlajky, ono je tam, že, že zákaz na, na štátnych alebo verejných budovách vyvesovať symboly. nejakých ideológií, ktoré propagujú akúkoľvek sexuálnu orientáciu. Myslím, že takto je to naformulované. Č, čo samo o sebe je, je teda dosť smiešné. Mne, sa... Počkej, ale Uh, toto, toto je podľa mňa dobrý zákon a ja by som za ne hlasoval, keby som bol v parlamente, lebo dobre, ako, samozrejme, dimeši to myslí tak, že sa nebudú vešať dúhové vlajky, ale keď si zoberieš, že ideológii, ktoré prepa propagujú... Uh, akúkoľvek sexuálnu orientáciu, tak zase povedzme si, že kresťanstvo propaguje vyslovene heterosexuálnu orientáciu. To absolútne čiže tým pádom, že ani žiadne kresťanské symboly. Za, za toto by som bol, ale oni, neboj sa, oni, oni to, keď už by to malo prejsť, oni to upravia tak, aby bolo dosť zrejmé, že je to dúhová vlajka. Ja som sa preto na tým pousmial, že, že to je strašne zvláštna formulácia, že propagácia sexuálnej orientácie, lebo to naozaj musíš byť trošku že sám musíš mať trochu pochybnosti o sexuálnej orientácii svojej, alebo to mať také fluidné, aby si rozumel konceptu, že propagácia, hej, že, že človeče, že keď to takto roz... Lebo... Mne sa zdá, že to niečo také prirodzené a ten pud je taký silný, že, že s tým proste ja, ja nepohneš. Ja, ja to poviem tak, ako si ty netrúfneš. Keď si predstavím, že by ma mal niekto presvedčiť na homosexuálny styk, tak by to musel urobiť takým spôsobom ako v Pulp Fiction. Vieš, no, povedzme. Že ťa priviažu niekam a presvedčia ťa. Ale vo svete, Ďurťa, Dimešiho a Tomáša Tarabu, to asi funguje tak, že, že keď ti akože dosť veľa a farbista rozprávajú o napríklad homosexuálnom styku, tak oni by si potom tak povedali, že aj človeče, a tuším by som si aj trochu zahomosexualizoval. A, alebo takto, vieš, že oni vlastne rozprávajú skôr o sebe, ako o, o tom svete. Ochronných. Oni podľa mňa majú jasno v tom, že nechcú mať homosexuálny styk, ale boja sa, že keby ich na to nahováral správny človek správnym spôsobom, Predsa by ich mohol zlomiť. A to je tá, to je tá nevyjasnená orientácia. Lebo, lebo keď v tom máš jasno, že ťa zaujímajú len dievčatá, tak je ti úplne jedno, že ostatní Do Dokonca ja som veľkým fanúšikom homosexuality, lebo to znižuje konkurenciu. Že, že sa ti uvoľňujú... Tí chalani, ktorí sú spolu vlastne, toto no, sú počkaj, minus počkaj. dvaja, Ale nezre... ktorí by mohli ísť po tej babe, po ktorej chceš ísť ty. Myslím, že trošku odbáčam z politickej diskusie, ale musím ťa tu upozorniť, vieš, že homosexualita nie je len mužská, ale aj babská, vieš, takže to, to ti zase naopak zdvojnásobuje úbytok z tvojho potenciálneho rybníčka partneriek. No tak potom sa to, to niekde vyrovná, máš pravdu, z tohto pohľadu som sa na to nepozrel, ale... Však preto ma tu máš, aby som ti poradil späť k tej politike by som povedal. Takže ono to bolo samé o sebe pikantné, lebo ešte bol dozvuk toho týždňa, kedy bol napríklad... Prepač, ja ťa lebo mne to, mne to nedá. Čo zase? ja počujem, musím, lebo keď si spomenul, že aj dievčatá, že prečo títo ľudia, ktorí majú taký strašný odpor voči homosexualite, si pritom vždy predstavujú mužov? Vieš čo, to už by sme zabrdli e, do nejakej... Špec, sa na tie baby podľa mňa, témy. Aj, že keby si sa pozrel do ich histórie prehliadača... To opäť neviem, že či nehovoríš skôr o sebe. Ale podľa mňa preto, že e, narábajú, a to už fakt odbáčame, že s konceptom, že hnusu. A, a treba povedať, ja neviem, či je to vrodené, ale skôr predpokladám, že, že, nejakou výchovou to do seba dostávame, že, že, ľuďom z nášho kultúrneho prostredia sa ešte stále proste, že homosexuálny styk, akože mužský, sa bridí. To, to je, podľa mňa je to proste tak, väčšina ľudí to tak má a oni ti proste toto chcú sugerovať a, a vyvolávať v tebe ten hnus. Ono to historicky tak fungovalo napríklad aj s inými rásami. Hej, dneska teda chcem veriť tomu, že, že, že už málo ľudí má tento pocit, ale relatívne donedávna, že podobne to fungovalo napríklad že s Černoch, alebo že s rôznymi rásmi. napríklad, že interrasový sex bolo niečo že odporné, že, že ľuďom sa z toho dvíhal žalúdok, vieš. A, ale fakt neviem, že či by sme nemali, či ešte máš nejaké... Urobili z toho politickú tému. To bez pochyby, ale podľa A mňa nie je to... v tomto zmysle. Oni, je to nevyčerpateľná téma. špeciálne Der podľa mňa proste, že šponuje a provokuje. Hej? Lebo predložil to v čase, kedy sme bol trochu problém napríklad s tým, že ten tzv. prorodinný balíček prešiel hlasmi fašistov, tak on ešte najúst predloží s jedným z nich zákon do parlamentu. A bolo zábavné sledovať, čo sa bude diať. Lebo... Jeho kolegovia boli veľmi zábavní. Presne tak. Tí najbystrejší, napríklad predseda klubu Michal Šípoš, tak ten sa poprvé priznal, že on vlastne o ničom nevie a že je to také, čo teda o sebe ako predsedovi klubu povedal dosť. A potom ešte aj formuloval výhrady voči tomu také dosť ostré, že by to vlastne mal stiahnuť a zauvažoval ešte, že či by toho Dimešiho nevylúčili z klubu a tak niečo podobné produkoval Andrej Stančík, to je taký, akože liberál v klube. Oliano, to tam majú takého, akože, e, taký to hej, aj. na ukazovanie presne takého Mončičáka, že a liberál, hej. No tak ten tiež žiadal nejakože veľmi jasné stanoviska a tak. Ešte aj premiér Heger, e, na chvíľku získal pocit, že je premiér a, teda odkázal uh, Dimeši mu, že by to mal stiahnuť. No a Dimeši dlho nečakal a povedal, že ja si teda to toho Hegera veľmi vážim, ale nestiahnem proste, že ani boh. A potom prišiel Igor Matovič a povedal, že to je vlastne výborný nápad. Presne tak. A, a, odvtedy nejak zázračným, z nejakého zázračného dôvodu poslanci Šipoš aj Stančík, ak sa nemýlim, v zásade mlčia špeciálne Šipoš ako predseda klubu. Jeho silné slova odrazu sa stratili. Eduard Heger musím povedať, že ešte trochu hrá akože tú hru, že, že predsa len chce simulovať nejaký typ dôstojnosti, takže potom, čo mu Dimeši v podstate odkázal, že ho má na haku, tak povedal, že sa podľa toho zariadi. Podľa toho sa teda zariadi, že zalezie späť do svojej kancelárie tížko zavrie dvere a e, bude ticho. Predpokladám, že áno, že bude nejakým spôsobom asi hrať zariadenie svojej miestnosti, tak aby si ho proste nikto nevšimol, že on naozaj je proste rohoškou. Čo on s tým má, veď to je poslanecký návrh, do toho predsa exekutíva vôbec nemá čo mudrovať, čo ako, ja, ja môžem, zariadi sa podľa toho, áno. Hej, ale nebude to také jednoduché, lebo proste Deutsche dimeší proste, hovorím, mal svoj týždeň, takže... E, pristúpil k ďalšiemu kroku vo svojej stratégii a teda na tej tlačovke, z ktorej sme plní dojmov a o ktorej sa chceme podeliť samozrejme s divákmi a poslucháčmi, tak tam vyzval na odstúpenie ministra hospodárstva koho iného, Richarda Sulíka, lebo sa vraj dopustil vážnych hospodárskych škôd tým, že Nebudem to teraz hovoriť Povedal, že presne, je lenivý, e, neschopný e, a zničil slovná vtáka. A diletant, myslím, diletant. že to tam ešte zaznelo. Išlo proste o to, že vybavilo vraj slabú výnimku pre import ropy pre Slovnaft. Môžeme to takto skrátiť? Takto vecne, ak hovoril pravdu, lebo nevedel svoje tvrdenie ničím doložiť, novinári sa ho pýtali, že on teda tvrdí, že videl nejaké papiere, novinári sa ho pýtali, že či ich môže ukázať, povedal, že nie, že si to majú sami overiť, to je tak zvláštne na tlačovke. Veľmi Ja veľmi bolo... by, by som prišiel na tlačovku a povedal by som, že poslanec Dimeši griluje malé deti a... Žerie ich bez príboru, úplne nekultúrne, necivilizované, ten myslím, že máte nejaký dôkaz? Nie, overte si to. Ale v tomto by som poslancovi Dimešimu bol ochotný aj trochu veriť. Hoci ináč ja toto celé nepovažujem za, za nejaké veľmi dôležité, čak, asi sa dostaneme k tomu, že prečo, ale on opisoval priebeh toho, toho samitu, respektíve Európska rada, to myslím, bolo, to sú ministri hospodárstva, teda majú to predrokovania a potom sú tam premiéry a on pomerne Neviem, či presne, ale relatívne detailne opisoval, akým spôsobom prebiehalo to rokovanie a to úplne vyzeralo, ako keby ho niektorý z tých účastníkov o, o tom oboznámil. E, Nemyslím si, že to či slovenských. Tiež všetko musíš povedať dopredu. Nemyslím si, e, že to bol... Richard Sulík. Nemyslím si ani, že by to bol Eduard Heger. Eduard Heger to nemohol byť, lebo na to sa ho pýtali, či o tom hovoril s premiérom a povedal, že nie. No on tiež povedal, že o tom nehovoril ani s Igorom Matovičom a tiež povedal, že nie. Pravdivostnú hodnotu... E, počkaj, počkaj, počkaj. On povedal, že Igora Matoviča nevidel od poslednej schôdze. On nepovedal, že s ním nehovoril. Uh, povedal, že Igor Matovič odkedy, o tom nevie. Povedal odkedy to vynášli takto... telefóny hovoril, že myslím, že pomerne jednoznačne povedal, že toto proste nebolo s ním konzultované a Igor Matovič o tejto tlačovej konferencii nevie. No ale k tomu sa ešte dostaneme. Ergo, presne, že odkiaľ napríklad mohol mať tento typ informácií a mne vychádza, že Konrád Henlein, George Dimeši bol informovaný zo svojej skutočnej vlasti a z mocenského centra, ktoré sa nachádza síce tiež na Dunaji, ale, ale trochu nižšie. Čak, alebo možno si len dal kávu s Oskarom Világim, ktorý sa pokojne aj to, cíti to, najviac možno. poškodený. Mne sa inak páči na tejto veci to, že ja rozumiem, že Dimešimu sa to nepáči. Mne sa to páči, to, že to dopadlo tak, ako to dopadlo, že Síce Dimeši hovorí, že ak to bude finančne výhodné, pokojne môžeme že tankovať krv ukrajinských žien a detí a môžeme kúriť ich kostiami, keď to bude dostatočne lacné. Lebo akože povedzme si, naozaj rúskú vojnu financuje predovšetkým rúská ropa, ani nie tak plyn ako ropa, ktorá je pre nich úplne kľúčová. Čiže to, toto celé je naozaj niekde v pozadí iba o tomto, že peniaze pre Putina, plus nejaké si samozrejme ulejeme aj my, lebo veď Orbán to tam že zdaní, a... ale dobre, veď k tomu sa ešte dostaneme. A my sa na tom ale páči, že to vlastne dopadlo veľmi dobre, že si predstav, že ten slovnávc síce môže nakúpiť rúskú ropu, ale nemôže ju vyviezť. A to ja mám teda podozrenie, že niekto tu vykýval s celou touto proruskou klikou, ako malý pes veľkým, Tuším za tým Korčoka, ktorého tam Dimeši viackrát spomenul ministra zahraničných vecí, ano, to ktorý s mu... vlastne nič nemá, ale napriek tomu on tam cítil potrebu, že pripojiť ho k tomu, opľuť ho. Čiže predpokladám, že toto bola hra rezortu zahraničných vecí, pravdepodobne podľa mňa s vedomím premiéra, že do nejakej miery musela byť informovaný o tom, čo podpisuje, lebo on teda akože nie je veľmi silná osobnosť, a ako vidíme, he, že keď mu niečo odkáže radový poslanec <z, z jeho vlastného nutia, tak on sa podľa toho zariadi, že zrazí opätky a sklapne, ale napriek tomu si nemyslím, že je idiot. Čiže on, on podľa mňa vedel, čo podpisuje. No, e Mohli sme o tom neskôr, ale, ale presne ako vravíš, totiž Dirk Dimeší, keď už sa teda bavíme meritorne o tom, čo akože vyčíta Richardovi Sulíkovi a, a Ivanovi Korčokovi, tak on vlastne hovorí, že my sme schválili sankcie, ktoré budú účinné a ja že no... Nie, to je hrozné, že? <ský> ne, to je naozaj toho muselo Príncipe, naozaj dosť naozaj Keby diváci posluchači nevedeli, že Slovnaft síce môže nakúpiť rúskú ropu, ale nemôže ju prakticky nikam exportovať. Tak tam tá výnimka platí na to, že myslím, že ešte 8 mesiacov môžu akože fungovať podľa terejších, terejšieho režimu a potom nejakých ďalších x mesiacov alebo rokov, alebo ako to presne je, môžu vyrábať ropné produkty vlastne len pre slovenský trh. Aj? A on tu všem hovoril, že do 18 mesiacov v tomto režime Slovnaft skrachuje, lebo že ten objem výroby bude pod jeho technologickým minimum, lebo to, čo predáva na samotnom Slovensku, je, že zanedbateľná časť celkovej produkcie. Ale to bude mať tiež dobrá správa, lebo to znamená, že aj keď ten Slovnaft krachuje, tak úplne v pohode ten výpadok produkcie vykrieme z iných, od iných európskych dodávateľov. To, áno, ale ja si aj nemyslím, teda, že by konkrétne Slovnaft skrachoval. Dokonca to by som bol veľmi prekvapený, keby si v Slovnafte povedali, že pri tomto objeme výroby sa nám to neoplatí. To je samozrejme závečná. úplne absurdné, lebo veď rozpráva to Dimeši. A rozpráva to slovna, ktorý chce na tomto samozrejme zarobiť čo najviac. Čiže toto je úplne iná, to je akože hospodársko-ekonomická hra. mňa tam v prvom rade zaujíma tá politická, lebo on v podstate, z môjho pohľadu, ja som taký obyčajnejší človek, mne sa zdá, že keď on takto škaredo rozpráva o Richardovi Sulíkovi a Ivanovi Korčokovi, že v podstate ani nie, že sú zlodeji, ale páchajú na Slovensku a slovenských občanoch obrovské hospodárske škody, že sú neschopní, leniví a tak ďalej, tak zároveň hovorí, že, že takých ministrov vo vláde toleruje Eduard Heger. Čiže v podstate hovorí, že, že Edward Heger, ak ich nevymení, tak toleruje tento typ zločinov a, a podľa mňa Edward Heger ich e, nevymení na, na volanie Giorgia Dimešieho. Takže on vlastne vyjadril nedôveru e, jeho vláde. No, počkaj, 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 aby to naozaj nebolo tak, že Edward Heger sa podľa toho zariadí a že v pondelok pôjde návrh na odvolanie, ako Toto vyčkajme, čo povie teraz Igor Matovič čo povie Richard Sulik, ako to bude eskalovať. Ja som si takmer istý a na to som <kým> stavil, ako ty vravíš, aj vyššiu ako zanedbateľnú sumu, že Igor Matovič nájde v slovách Giorgia Dimešiho istý ty brácia, až sa dokonca zrejme za to prihovorí, a veď Điord Dimeši nie náhodou spomínal zlatý grál súčasnej Matovičovej politiky a to sú akože dane z tej ruskej ropy, z ktorých by sa financovalo neviem čo a ako dlho. Takže Igor Matovič sa určite za to prihovorí. to toto treba rozviesť, lebo ten mechanizmus je vymyslený famózne. Financuješ Putinovú vojnu, v podstate financuješ genocídu Ukrajincov, ale nerobíš to zadarmo, lebo to dostávaš pri takej cene, že sa ti to veľmi oplatí, aj Putinovi sa to stále oplatí, lebo aj menej peniazy zaropuje, viac peniazy ako žiadne peniaze. Ale zároveň ti ide malá domov, lebo však Orbán už povedal, že tam vyrúbia tie špeciálne dane aj pre energetické firmy. E, také niečo sa pokúšali aj u nás uhrať chlapci. A to sú potom peniažky, ktoré zvlášť tak, ako je nastavený systém v Maďarsku, že to, to je naozaj to, že čistá kleptokracia podľa kremelského systému. Čiže tie peniaze, ktoré z toho veľkého zisku, ktorý má mol navyše, a keby to náhodou niekto nevedel, tak je slovna v die mol, tak časť tých peňazí potom úplne komfortne cez štátny rozpočet preleješ do svojich vlastných vrecek, respektíve do vrecek svojich kamarátov. Že Ale to urč... Vymyslené je to fenomenálne, nepochopiteľné je, že prečo toto ešte Európska únia stále toleruje, ale k tomu sa tiež môžeme dostať neskôr. To hovoríš ale samozrejme o Maďarsku, kde sa možno takéto veci dejú. Možno, hoci podľa mňa Dördíme ešte by ťa obvinil, že toto je teda odporné šovinistické uvažovanie, ale určite by sa to nedialo na Slovensku, kde máme predsa vládu, ktorá nekradne, ako si si isto všimol. To znamená, že tam tie peniaze... To, to ja peniaze neviem, z... lebo podstate krádeže je, že to nevieš. Lenže Igor Matovič jednoznačne povedal, na, na čo bude ten, ten výnos zdaní z ruskej ropy použitý, to znamená na zvyšovanie blahobytu slovenských občanov. Hej? Takže tu by som problém nehľadal. No niekoho budeme musieť zaplatiť za to, aby zrealizoval to zvyšovanie blahobytu ako krúžky a podobne, vieš? No Veď áno. ale... To je nejaká to je firma, všetko... ktorá bude spravovať ten neskutočne komplikovaný systém a podľa mňa ho bude spravovať bez ohľadu na to, či ho niekto bude využívať a tie náklady na, to, na tú správu budú fixné, len náklady tej firmy budú nulové, pretože nebude čo spravovať. A tu sa tuším hovorilo skoro o 10 miliónoch eur napríklad. No, čiže vidíš, hneď máš zvýšenie blahobytu v objeme 10 miliónov eur pre eh, konkrétne. Pre ľudí. nejakého slovenského občana. No. Čiže ja som zvedavý teraz, že čo spraví Eduard Heger a, a naozaj, aby som sa vrátil k tomu, čo si vravil, že či náhodou v pondelok e, nepodá návrh na, na odvolanie a to som si takmer istý, že nie, lebo jeho stratégiou prežitia vo funkcii je proste, že pasivita. To znamená, že nekýve sa ani... Na Teda takto samozrejme, keď Igor Matovič niečo veľmi chce, v zmysle krúžky a podobne, tak to spraví, to áno. Keď to dostane rozkazom, tak vykoná. Áno, ale čo sa týka napríklad akože rozkývávania vlády v zmysle odvolávania a podobne, tak v tomto on nekoná. Hej, on tak niekedy nadvihne akože obočie, No, počká, že, aby ale sa te... chlapci Sulík a Matovič upokojili. Poďme a... sa na to, dívaš teraz, že úplne z nesprávnej strany on nekoná preto, lebo na to nemá mandát, aby konal. Sice nominálne je predsedom vlády, ale stále je to zamestnanec Igora Matoviča, čiže on môže urobiť to, čo mu Matovič povie, dovolí. Respektíve, ak nejaká oblasť Matoviča nezaujíma vôbec, tak nemôže Heger konať podľa vlastného uváženia. Mm -hmm. Čiže podľa teba čaká sa vlastne na to, že kedy dostane Eduard Heger výslovný pokyn, aby... Na ho odvolal. To, aby nieko... on, on si nemôže povedať, že ja dám odvolať nejakého ministra, pokiaľ mu Matovič povie, že no nie, nedáš, lebo zatiaľ na to nedozrel čas. Ale keď mu povie, že tohto odvoláš, tak podľa mňa pôjde ten návrh na odvolanie do paláca. A ja si viem predstaviť taký scenár, alebo takto ty si vieš predstaviť taký scenár, že pôjdu pokojne treba aj do menšinovej vlády s tichou podporou fašistov. Lebo ja áno, už. Ja, ja si to viem predstaviť v zásade bez väčších problémov, oni tomu nebudú hovoriť s podporou fašistov a tak ďalej. Preto hovorím s tichou podporou fašistov, nebudú mať s nimi žiadnu formálnu opozičnú zmluvu ale budú im hlasovať za zákony, ktoré v konečnom dôsledku my vieme, že to tvrdé jadro Oľano, to kresťanistické, má úplne identické ideologické záujmy ako fašisti. Hej, akurát teraz rozmýšľam vlastne, že ako by sme sa k tomu scenáru dostali cez Richarda Sulíka, respektíve Ivana no Kvarčoka. Richarda, Richarda Sulíka vykopneme z vlády, ministrom zahraničných vecí môže byť George Dimeši napríklad. Poviem ti, prečo kde vidím trochu slabé miesto, hoci my sme naozaj veľmi veselá republika, takže už sa môže stať takmer čokoľvek, ale vieš, že tie veci, ktoré vyčítal Dimeši Sulíkovi, napokon formálne uzavrel kto? predseda vlády Eduard Heger. Nechal som on... uviezť do omilu, čo on s tým má. Vieš, to tam ten Dimeši aj... vysvetľoval. Aj, aj, ale aj keby to bola pravda. <coughs> Počkaj. Počka sa nemôžeš takéto veci nechať uviezť do omilu. Počkaj, počka ty aj chceš keby... povedať, že predseda slovenskej vlády nemôže vyzerať ako idiot? Nemal by. Respektíve, počka ak... Môže. Vyzeral tak opakovane viackrát, a nie iba jeden... Hovorím, stalo sa niečo? hovorím, my sme že špeciálna republika, ale toto sa mi zdá naozaj extrémne absurdné, aby predseda vlády odvolal svojho ministra za akt, ktorý dovršil on sám. Hej, toto je... To, to, to mi naozaj, že, že sa mi varí voda a, a, a skratujú mi obvody. A preto nie si členom vlády. Áno, to je to jeden z dôvodov, prečo sa proste na to nemôžem kvalifikovať. Čiže toto nevidím... Ja, ja viem, som, som idealista a... Či... Nie, ty, na, ty na to pozeráš úplne, že striktne politologicky, ale teraz si zober striktne politologicky dnešnú čerstvú situáciu, že príde radový poslanec, ktorý neviem, že či je členom hnutia, on bol iba na kandidátke. Nie? Podľa mňa nie je člen hnutia, ja si Čiže myslím, ja typujem. Príde radový poslanec, ktorý je len, že dali sme ho na kandidátku. on politicky on je, že absolútny niemand. On, on je ešte ako, dokonca že... on je, on je poslanecký náhradník. Že on <clears throat> nie ako v tej prvej vlne, ktorá ano, sa dostala. že parlamentu... sa tam neprekrúškoval. Či... Myslím, že 2753, alebo také že... nejaké číslo. A, ak to berieme takže existuje v politickom systéme nejaký potravinový reťazec, tak on je naozaj, že plankton úplne na, na spodku toho potravinového reťazca príde a v Národnej rade urobí tlačovku, na ktorej výzve svojho vlastného koaličného ministra, aby odstúpil, pretože je neschopný a je diletant. Bez toho, aby to konzultoval so šéfom poslaneckého klubu, s predsedom hnutia, s premiérom, s kýmkoľvek. Ako, prepáč, ale mne by na tvojom mieste zovrela voda z toho, že už tam priamo na tej tlačovke, že tam nevtrhol šéf poslaneckého klubu a ho nevyrazil z toho poslaneckého klubu, že marš medzi nezaradených, tam si doma medzi náckami a ostatnými, medzi nami nemáš čo hľadať. To je jediná príčetná regulárna politická reakcia na takýto akt. Nech by sa týkal čohokoľvek. Dokonca aj keby mal pravdu, že nešiel by strm hlav proti geopolitickému alebo zahraničnopolitickému nastaveniu Slovenskej republiky proti všetkým oficiálnym doktrinám, ktorými to operuje. To je jedno, hej. Keby mal miliónkrát pravdu, to, ako to urobil, je dôvod na okamžité vylúčenie z poslaneckého klubu a pes by po ňom neštekol. Ja s tebou súhlasím. A, a náhodou... my sa tu bavíme o tom, že či náhodou to neskončí tak že ten Sulík bude musieť odísť a že možno budú aj s tými fašistami radšej vládnuť. Že, chápu, že tebe ide vrieť voda z toho, že Heger bude vyzerať ako blbec? No bože, veď nebude to prvýkrát. Veď nemusíme sa vo všetkom zhodnúť. To, toto sa mi zdá naozaj proste, že zvláštne. Pre, preto, tu, preto to čítam nejako trochu. Inak samozrejme, že je to ďalší typ provokácie a, a, a šponovanie. To bude to isté, ako Sulík nenakúpil testy. No, veď áno, ale ani, ani vtedy... Sulík neurobil podklady, chápeš. Rozumiem, ale veď ani vtedy presne Richarda Sulíka, myslím, že veď vtedy bol Igor Matovič dokonca stále premiér Áno, bol a Richarda premiér. Sulíka mo mohol kedykoľvek odvolať a, a nespravil to, čiže myslím si, že ani teraz Eduard Heger ho neodvolal. Ale vtedy ešte nevedel, že môže vládnuť s fašistami. Respektíve s ich podporou. Pripúšťam, nehádam sa, ale čítam toto ako ďalší tlak na to, aby proste tá saska z vlády proste, že vypadla, hej, že treba ich dourážať, robiť im zle najviac, ako sa len dá. Oni, teda aspoň ja sa názdávam, že Igor Matovič ich chce potom oteľ vyštvať a potom vládnuť tým spôsobom, ktorý ty si pomenoval. No veď tu sa inak dostávame k jednej z podstát veci, že uvedomuješ si vôbec, že čo musí byť Dörd zač, keď pri ňom cítime potrebu obhajovať Richarda Sulíka. Lebo tu hovorím o tom, že Heger nemôže mať žiadnu sebaúctu, hej, ako premiér. No a Richard Sulík nejakú má. Veď on sám by musel prísť za premiérom, respektíve nie, za predsedom hnutia, pretože to poslanec nie je to člen exekutívy, ale môžeme mu povedať, že pozri, buď ho vykopnete z poslaneckého klubu, alebo my odchádzame z vlády, toto si nenecháme. V normálnom on svete by to, to tak neurobí. malo fungovať, akože... Tu nám by som so, s termínom sebaúcta asi, asi nenarábal. Koľko toho le, le, už sú súd? Prehltol toho na, naozaj, že strašne veľa, ale ako, ako ty vravíš, my vidíme, pozorujeme také neprístojné správanie tých členov OĽANO, ale nie v tom zmysle len na arogancia alebo zloby, ale, ale aj naozaj, že čírej primitívnosti. Čiže veľakrát sú to urážky, ktoré vlastne ty aj chápeš, že, že ťažko ho môžu úraziť, alebo tak. Je to samozrejme, že no nepríjemné nie, je tie dnešné, dobre sa to počúva. Toto zase, tie dnešné od Dimešiho, boli, že celku sofistikované typu, že možno bol cez víkend na káve s Mojsejovcami alebo s Gajsovcami namiesto toho, aby pripravoval podklady. Toto je celkom sofistikovaná úražka, ktorá triafa do čierneho. Je, že on, Súrik vlastne sám dáva tým ľuďom palicu, ktorou ho môžu mlátiť po hlave. Pardon. A on prehltol horšie veci, ako iba tie primitívne úrážky. To, to ponižovanie je permanentné a deje sa naozaj aj v rovine politických rozhodnutí. Čiže podľa teba by bo, teraz vlastne sa mal Richard Sulik definitívne rozhodnúť, že či už si nechá vlastne robiť úplne všetko? On sa dávno rozhodol. Nechá. Nechá, hej? Podľa teba? Podľa mňa... Na, ako... Keď si nechá toto, tak už potom na ňu naozaj môžu drevokáľať. No ale veď to presne vravíš, že teraz je ako keby tá rozhodujúca chvíľa. Ale to som si už povedal 10krát v minulosti a nikdy sa nič nestalo nakoniec. No, ja vždy si po, si podľa, podľa mňa súli inak, to je také zaujímavé, on mohol zaujať taký postoj, že keď sa ma chcete zbaviť, budete ma musieť vyhodiť chlapci, aby to nebolo na mne že on si pamätá stále tam tá trauma z povalenia vlády Ivety Radičovej. Teraz by síce tú vládu de facto nepovalil, stačilo by ju rekonštruovať, ale on si mohol normálne povedať, že mne je to úplne jedno, kašlam na vás, pretože vypnem to jedným uchom, dnu druhým von, keď ma tu nechcete, vyhoďte ma. Podľa mňa vedia aj na 95%, to takto je, ale môže byť nejaká hranica, kedy to už tolerovať nebude. Nie som si presne istý, poprvé, či existuje a podruhé, kde sa nachádza, ale myslím, že včera alebo predčerom viedol rozhovor s Monikou Toldovou z denníka N, ktorá sa ho vlastne presne na toto pýtala a on možno, že len z toho dôvodu, aby, aby dal najavo nejakú sebaúctvu, tak povedal, že nie je to tak, že by sme tolerovali úplne hocičo. Hej, že, že pripustil variant, že keď sa stane niečo, naozaj, hej, neviem, čo presne by to malo byť, tak my z tej vlády odídeme. Že, že nemajú teda mandát na, na úplne čokoľvek Dimešiovia, Matovičovia a podobne. Nie, iba na schváľovanie 1,2 miliardy ročne spoločne s fašistami, to, toto je tá politická facka, po ktorej keď máš seba úctu, nemôžeš tam zostať, neexistuje. Najmä nie s tou agendou a s tým nástavením, ktoré má Súlik. Lebo povedzme si, že on stále rozpráva, že za žiadnu cenu nemôžeme zvyšovať dane. Zároveň toleruje Matovičovi, že ide rozhádzať nepredstaviteľne veľké množstvo peňazí. A teda potom, čo tým vlastne hovorí, že budeme si požičiavať, lebo to... Spomeňme si na euroval. Prečo on povalil tú radičovej vládu? To... Lebo blbí Gréci si napožičevali toľko, že to nevládali platiť a teraz pritom drží sviečku. Ano, Toto dokonca... je väčšie poníženie, ako keby mu tam nadávali do pánskej anatómie. On to dokonca aj pomerne otvorene povedal, že... Že tie dane sú proste že čírezlo e, z jeho pohľadu, lebo neviem, z akého dôvodu práve terejšia úroveň je tá najvyššia možná a čokoľvek nad tým je, je čírezlo. Toto je proste taká celíkovčina. E, môžeme to tiež niekedy rozobrať. No a, a tie úvery on tiež sice považuje nie za najlepšiu vec, ale hovorí však vlastne máme 0% sadzby úrokov, čiže to to prefinancovanie až tak neboli... Dobre ťa, dokedy? Neviem, dokedy. Proste štát si dnes požičiaval acno, takže vlastne nie je to až taká bolesť. A, a toto je cena, ktorú síce nie je rád, ale v zásade ešte je ochotný zaplatiť za to, že bude súčasťou vlády, kde podľa seba môže konať dobré veci hoci musí proste niesť nepríjemné politické náklady. Toto to je proste jeho rovnica. Ja teraz popravde nie som sám istý, že, že kde ja by som sa nachádzal na jeho mieste, či by som bol ochotný to znášať. Asi skôr nie, ale, ale počká, počká, nemám počká, ten typ skúseností. Tu sa do toho nemôžeme úplne vžívať, pretože keby som vychádzal zo seba, že aké mám aj pozviem, že nejaké nároky, kritéria na ľudí, s ktorými som ochotný spolupracovať a akú mám krátku zápalnú šnúru, tak prvá vec je, že nevstúpim do takej koalície, neexistuje. Hlavne niekedy mi oznámia, že v nej budem sedieť s Borisom Kolárom. Tak to už si sa ty sám rozhodol v zásade. To, to nie je, že ti oznámili, toto to nebolo. Preto hovorím, pred, pred, že nemôžeme, nemôžeme sa do toho my hm. vcítiovať, že čo by sme robili na jeho mieste, pretože my by sme sa nemohli ocitnúť na jeho mieste, nikdy by sme tam neboli, predpokladám, že ani ty, ani ja. Pretože toto nie sú problémy, ktoré sa nedali predvídať už cez volebnú noc ale aby sme sa, vidíš, vrátili lebo ten výsledok je vlastne úplne najhorší možný. Výsledok je ten tej, tej, tej dynamiky a toho aké sú postoje tých hráčov výsledok je ten, že tie výdavky sa nakoniec chvália, akože Richard Sulik je akože proti, ale nepoužije právo veta a tak ďalej proste nepostaví tomu funkčnú hrácu takže tie výdavky sa príjmú na jednej strane. Na druhej strane sa ale nepríjmú opatrenia na, na krytie tých výdavkov. Tu samozrejme je v prvom rade vina ministra financí, v prvom, druhom, treťom aj siedmom rade a, a potom niekde prichádza do hry SAS a Richard Sulík s tým, s tým verklikovaním, že proste vyššie dane nie, ktoré podľa mňa tak, či onak proste sú potrebné. My proste že dlhodobo žijeme nad pomery. Teraz sa to ešte zvýraznilo pri tých... Však tie covidové výdavky boli obrovské. Oni boli legitímne samozrejme, ale keď máš také obrovské výdavky za dva roky, no tak asi by si ich z niečoho mal kryť. No a... a z... Asi štát to kryje z daní. Hej. No a, a výsledok je takýto, že máme nové veľké výdavky, štrukturálne, dlhoročné, hej. Tá, tá Matovičová, ten, ten balík je, je len jednača. hej, už predtým schválili, už sme to tu x-krát opakovali tie dávky, tehotenské, chystá sa rodičovský bonus. Uh, tie 13. dôchodky síce zredukovali z časti, sme ale stále tam sú a, a podľa mňa tento rok budeme mať pre istotu ešte aj 14. A, a tieto veci sú štruktúrálne a každý rok opakované. A, a my na ne proste nemáme vyššie dane, že nebudú a rútime sa ešte do demografickej pásce. To znamená, že my teraz vlastne žijeme ešte v zlatých časoch. Teraz my máme, myslím si, musel by som sa pozrieť presne na čísla, ale v zhruba to sedí, máme úplne najviac ľudí v ekonomicky produktívnom veku ktorí ale v relatívne skorom čase pôjdu do dôchodku a nebude ich mať kto v takejto miere nahrádzať. To znamená, že tie výdavky napríklad na dôchodky dramatickým spôsobom vzrastú a tu budeš mať proste ľudí, ktorí budú verklikovať vysiedanie nie, vysiedanie nie, e, Peňazí je dosť len, keby sa nekradlo. No a to je, že čo iná, ak nie je cesta do krachu? No samozrejme, ale je cesta do krachu zlá cesta pre túto krajinu, lebo ja ani nevidím vlastne iné východisko, keď skrachujeme. A to krach je taký, že no, neprídu policajtom výplaty. Napríklad. Vieš čo, policajti sú, myslím, že ešte jedna z tých zložiek, ktoré tie výplaty dostanú, zvyčajne. S lekármi, učiteľmi, no to bude komplikovanejšie. Keď sa dostaneš do tohto stavu, tak za normálnych okolností zapneš rotačky v Národnej banke a vychrlíš nejaké peniaze, ktoré sa budú prúdko strácať cenu, budeš do nejakej hyperinflácie. Ale formálne si Všetci sú milionári zo dňa na deň, čiže everybody is happy. Uh, len my na Slovensku nezapneme rotačku a proste tá ECBčka nenaloží na kamión, že ďalšie dve stovky, stovky a nedovezie ich na Slovensko, len tak na vyžiadanie proste nemáme euro. Tak to až tak nie, ale dokončí po, potom vám k tomu poznámku. Čiže tuto skončí horšie ako v Grécku, keď skrachujeme. Podľa mňa to skončí naozaj takúto, že... Ale vlastne už aj Gréci mali nejakú formu, že nútenej správy. Kde pohľa, im, ono sa to volalo, normálne že... Normálne im diktovali, že, Konzultanti, že čo, musia, trojky a podobne. čo musia robiť. A presne takto môže dopadnúť na Slovensko. Podľa mňa sa nám nič lepšie nemôže stať. Akože, že prídu príčetní technokrati, ktorí vedia, čo treba robiť a dajú to do pucu. Najvyššie ľudia si budú pamätať, ako dopadli, aspoň jednu generáciu hádam a budú trošku zodpovednejšie možno voliť. Možno, hoci s tým by som bol opatrný, lebo vieš, ono to strašne bolí, takéto veci, a ľudia vtedy nie, že by si spytovali svoje vlastné svedomie, oni ukazujú všade okolo seba a potom volia politikov, ktorí majú pomerne jednoduché riešenia. A aj tá nútená správa nie je vždy to úplne najlepšie. Myslím si, že konkrétne trojka s odstupom času, to, čo spravila v Grécku, si ani od ekonomov teda nevyslúžila najvyššie hodnotenie v zmysle tie, tie, naozaj, že tvrdé reštrikčné opatrenia tak ktoré potom priviedli k moci Syrizu, lebo bolo... a neviem, či už sme sa moc nezatúľali Ale to bola tiež epizóda nakoniec tá, tá Syriza tak dopadla, že vieš, ten Varufakis chudák sa tam dlho neohrial Čiže áno, ľudia môžu v tom prvotnom šoku si zvoliť e, nejakých lídrov, ktorí majú veľmi jednoduché neriešenia, ale potom ich aj tak dobehne tá realita, že nemáš čo žrať, to už, už neriešiš, že koľko stojí benzín, lebo už dávno nejazdíš autom, lebo si to nemôžeš dovoliť, že už uvažuješ, že za čo kúpiš jesť, alebo ako si udržíš strechu nad hlavou. A nakoniec, keď ti už nezostáva vôbec nič iné, tak sa len musíš prispôsobiť realite. Čiže ty to vidíš ako optimistický scenár. Čiže vlastne Richard Budú to Solige také preteky s časom. Dobre? My potrebujeme skrachovať rýchle. V opačnom prípade sa nám môže stať, že už skrachujeme, ako keby mimo západného civilizačného okruhu a v tom prípade už nebude ani nutená správa. To bude, že... To, to bude, že hladomor. Čiže podľa teba hlavne to nenaťahovať v zmysle... Takže vlastne... Skrachujme, kým sme v Európskej únii. Takto by sa mohol volať tento podcast, to si zapamätaj. <laughs> Čiže vlastne Richard Sulik pácha dobro, keď odmieta krytie výdavky, lebo tým svižnejšie bude raz deficit a, a o, o to skôr môžeme ísť do toho krachu. Nie je to jeho úmysel, ale dá sa na to dívať aj takto. Lebo v tomto kontexte som si ešte spomenul, zásadne, že, že dosť málo sa tu o Igorovi Matovičovi, tieňovom premiérovi a nominálne ministrovi financí, ktorý keďže už jeho balík bol schválený, tak to vyzeralo, že by chvíľu nemal agendu, tak prišiel znovu, myslím si, že to bolo v pondelok, keď povedal, myslím, že ten rozhovor tiež viedla Monika Todová, tak, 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 bezelstne sa ho spýtala, teda, že ako to vidí s dožitím vlády a tak. A už sme si aj vraveli, že však niečo preskočili, takže teraz bude taký zľahka optimistický. A on tak úplne rutinérsky, že no, vyzerá to zle, asi sa v jeseni rozsypeme, lebo nedokážem zložiť rozpočet lebo proste nemám dosť peniazy a SAS blokuje nové dane, lebo 720 miliónov eur leží na ulici a ja si ich proste nemôžem kvôli SAS zobrať. No a, a mne ti... No, normálne, že na novo mi e, skratovali obvody, lebo veď tento istý človek proste len pár dní predtým v parlamente schválil tie nové výdavky proste ročne za 1,3 miliardy a on... Ja, je také ruské príslovie, že drzosť je tiež šťastie. Takže tento nesmierne šťastný človek potom sa postaví pred kamery a začne proste ukazovať na niekoho iného, že nám chyba 720 miliónov. Ja, a ešte, aby to bola a tá absurdita dokonala. Zároveň je to predseda strany, ktorý hovorí napríklad pri zvyšovaní tých sociálnych transferov, že my nekradneme, akože tým myslí, že na rozdiel od smeru, takže môžeme teraz zvyšovať tie transfery. Hej, čiže on zobere tak to je 10 plus percentná inflácia, čo, čo samozrejme znamená, že aj tak by si to musel významne zvyšovať a aj ti prúdi proste do rozpočtu veľa peňazí. Popri tom chceš zvýšiť dane, alebo avizuješ to, zoberieš samozprávam 600 miliónov a, a, teda keďže nekradneš, tak môžeš, a, a ešte sa zadlžíš, ale nekradneš, takže to môžeš dať ľuďom. Vieš? A, a všetkým sa to zdá vlastne, že normálne, že, že ten, toto to je proste už neuveriteľné. A mne sa jednak páči aj ten koncept tých 700 miliónov, ktoré ležia, ležia ulici. na ulici, len sa stačí po ne zohnúť, že ja si myslím, že tých 700 miliónov leží v našich vreckách a nám ich odtiaľ vyťahnú v konečnom dôsledku. Nie, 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 to si zle počúval. To oni chcú zobrať e, firmám, ktoré prevádzkujú hazard výrobcom alkoholu a, a neviem čo malo byť to tretie, až samozrejme sú tam No a týchto ľudí... ja je mimoriadne bohatým firmom. Tak, tak, tak toto bolo. Hazard, no, alkohol a mimoriadne dobre, bohaté firmy. Čiže Cítisnú hazard, hazard, hazard a... sa ma netýka, dnes ani alkohol, ale kto si občas dá pohár vína, ten to samozrejme zaplati v cene toho vína. Ta, tam nie je žiadna spotrebná daň, ak som to dobre pochopil. Takže tam práve nie, tam máš prejsť na víno. To budeš mať e, najlacnejší variant. budeš piť čo. Ak budeš chcieť teda piť... Ja už fakt ne, ne, nespomenul by som si, kedy som naposledy pil alkohol, ale to je... Jedno, ale najbohatšie firmy sa mi na tom páči, alebo čo sú najbohatšie firmy? telekom, energetika, kto to tak asi zaplatí. No tie firmy, čo nepočúvaš? Že, no, dobré, a kde to vezmu? No tebe ty, to vezmu, zvýšia ty si, cenu. Ty, ty si zjavne neprešiel ekonomickým školením e, predsedu hospodárskeho výboru Petra Kremského ktorý by si to, ktorý by si podľa mňa aj od Igora Matoviča tiež za, uh, to zaslúžil si, to za To si pamätám, ako vysvetľoval, že však to zaplatia tie firmy a že ani mu nenapadlo, že by mohli napríklad zvýšiť cenu svojim spotrebiteľom, aby si vykryli, lebo veď to nebudú robiť ako charitu, že zo stratou on takto pred týždňom, lebo musia ešte stále nejak vysvetľovať ten balíček a že teda tým samozprávam zoberú 600 miliónov kde oni hrajú takú, takú hybridnú vojnu, že za jedno hovoria, že samozprávam nič nezobrali, hej, že im vlastne nič nechýba, ale zároveň Peter Kremsky hovorí, z čoho majú to, čo im nezobrali, z čoho majú Zmýšiť samozprávy nahradiť a hovorí, že ale majú to robiť inteligentne, zvyšovať tie miestne dane a, a majú to zvyšovať akože nie domácnostiam, ale podnikateľským prevádzkam a podobne, hej a ľudia to nepocítia. To je dokonale perpetuum mobile. Proste, že, že Peter Kremský podľa mňa si naozaj zaslúži zaradenie do zoznamu Igora Matoviča desiatich najinteligentnejších poslancov Národnej rady. Spolu s poslancom Belúsky. Spolu no, s poslancom no. a podľa mňa bez pochyby s poslancom Timešim. Aj s poslancom Šipošom v konečnom dôsledku. Inak, ty si spomínaš na také, že bola, kedy sa hovorilo, že kolesíkovia v parlamente. Ja, ja som dokonca hovorieval za tej vlády v tom bolebnom cykle za vlády smeru. To bolo tuším práve to, tá vláda jednej strany, že existujú tri nepriestrelné argumenty proti demokracii. Že kolesík martvoň brixi. Že ako ja by som rád dnes videl týchto chalanov v parlamente. Teda dnes už týchto pánov že takí kultivovaný. kultivovaní. To boli normálne, že Cicero, Kato, Dokonca neúveriteľné. Politickú kultúru mali, ako, vedeli, ako funguje parlament. Celá tá technika vedeli rozprávať v súvislých vetách. Sice hovorili to, čo sa od nich očakávalo, preto sme im hovorili kolesíkovi, alebo nikdy nepovedali niečo, čo by sa mohlo nepáčiť šéfovi ale aspoň to vedeli povedať, že v súvislých vetách, ktoré na seba nadvezovali. A to sme síce odbočili, ale teda ja si spomínam, že na všetkých troch som bol za ich čias parlamentným spravodajcom, takže niečo som si s nimi užil, ale oni sa vždy spomínajú takto v tom trojbloku, keď už sa teda nehovorí vyloženie len o 83 kolesíkoch, tak, tak sa popri Martvoňovi a, kolesíkovi spomenia aj Brixi. Ale možno, že konkrétne voči Otovi Brixi mu je je to, je to z časti nespravodlivé. On bol z nich vlastne naozaj najkultivovanejší. Ak sa nemýlim, tak sa aj po odchode z politiky, teda nie úplne vyžiadanom, ale, ale odchode, tak sa vlastne vie živiť ako slušný človek. Mm -hmm. Čiže v zásade je, je to voči nemu trochu nespravodlivé. On, on je trochu excentrický možno a nejak zapadol do tej Vybral si zlú stranu a tak, tak, aj, tak do, to, aj to tak dobre znelo, to kolesík Martvoň Brixy v tej trojici. Uznávam, že mal vyššie kvality ako povedzme Andrej kolesík, ale v konečnom dôsledku ešte aj ten kolesík by tam bol dnes, že za génia v dnešnej, v dnešnej zostave. Predseda klubu absolútne jednoznačne, možno, že by bol aj taký tieňový kardinál Richelieu, hej, ktorý by tam ťahal za nitky, to si viem úplne bez problémov predstaviť. Bol by istotne kvalifikovanejší ako, ako napríklad občan Michal Šípoš, ktorý ešte stále vytrča nad, nad tými desiatkami poslancov Oliano. To je naozaj, to, to ľudia väčšinou nevedia, lebo málo kto pozerá. Čo pani Šofránko? Pani Šofránko, no dávnejšie som nepočul nejaké mocenské ambície. Myslíš jednotku na kandidátke? Áno, kandidátky vlastne. Tak uh, mohol by veď prísť jej čas, keď Eduard Heger, ktorému v Dimeši v zásade vyjadril nedôveru, si vstúpi do osvedomia, ale ak to ešte sa nestane, tak... Uh, nie, nie, ona... počkaj, Dimeši mu nevyjadril nedôveru, pretože Dimeši povedal, že Richard Sulik mu pripravil zlé podklady, čiže a on sa podľa... Richard Sulík je lenivý, neschopný diletant, ale Eduard Heger, ktorý podpisuje to, čo mu lenivý neschopný diletant pripravil je úplne v pohode. Lebo si toho lenivého, neschopného diletanta poprvé drží vo vláde a po druhé koná podľa jeho rád. Hej, tak, tak, je to úplne v pohode. Tak je to úplne v pohode. No, v mojom svete je to ešte stále vyjadrenie nedôvery, ale teda Maria Šofranko sa myslím aktuálne venuje tomu, že spoločne s Eduardom Hegerom sa snaží zmierňovať nápetie politické a podľa jej posledného facebookového postu, ak si dobre pamätám, tak vyjadrila znepokojenie z toho, že učitelia sú vlastne rúkojemníci týchto politických zápasov a, a nezvyšujú sa im zdy, čo by sa napríklad v časoch 10 plus percentnej inflácie mohli. Hoci Eduard Heger by zase povedal, že pláci sa učiteľom zvyšujú, ale teda iba tým s deťmi, hej, <laughs> cez ten balíček. Toto dokonca naozaj povedal. To je... No, tak Veď on... je to, je to holý fakt. síce nie je oveľa, ale... No, si, ani to nie je zvýšenie mzdy. To je, že, to je škandál. To, to v každom normálnom svete by ho proste že vyštvali a smiali by sa mu ešte 10 generácií. A mňa inak fascinuje, že tam bol naozaj ten obrovský problém, keď chceli ísť vlastne, že... Uh minister školstva a minister financí spoločne s učiteľmi demonstrovať za vyššie platy učiteľov. Tuším, tam sa odhľadne, že 38 miliónov by bolo treba na to, aby im adekvátne zvýšili platy. Čo teda striktne, že nie, ale 40 miliónov na krúžky. Že nevadí, že tie deti budú blbé ale a nevzdelané, tie... ale po obede budú môcť chodiť na basketbal. Ale vieš, že ti utiekla nula, to nie je 40 miliónov. Ke, keď tak je to 40 miliónov mesačne. To je, že 400 až 500 miliónov mají na tie krúžky. To, to, je naozaj, že to je závratná Pardon, suma, na, naozaj závratná. No tak nebudeš s na tým darmo učiteľom e, niečo... Nepočka, 400 miliónov mesačne na krúžky. Asi ja nie, nie, nie ročne. 40 miliónov mesačne, ergo 400 tak, až 500 miliónov tak, ročne. ročne. Toto je fascinujúce napríklad pre mňa, lebo to je už, že keď spomíname, že to je, ak Richard Sulik je diletant, čo zase takto, keby som mal obhajovať Sulika, že nie je diletant, e ja by som do toho možno úplne nešiel. Hej? Počkaj, v ke, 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 keby, keby niekto prišiel, že vážne by ekonomicky argumentoval, že čo má minister hospodárstva robiť a ako to má robiť a prečo je súlik diletant, ja by som do toho súboja nešiel. Fakt, ako s Dimešim áno, ale nie s niekým, kto je kvalifikovaný posudzovať e, odbornú činnosť ministerstva hospodárstva. Tam by som fakt nechcel Sulika obhajovať, ale ak je on diletant, čo sú potom ľudia, ktorí vymyslia toto? Že, lebo teda raznáš, máš, že amatér, uvzorom, diletant a potom následuje, že je ja. ja ešte plne spôsobili na právne úkony? Ale veď myslím, že slovo psychopat vo vzťahu s ministrom financií, ktorý je ideovým tvorcom e, tohto konceptu, myslím, že už tu padlo nie, ja, a ja, sa... Ja sa, nie, ja, sa, bránim týmto psychiatrickým diagnózám, lebo to naozaj to ani kvalifikovaný psychiatr si to nedovolí povedať, pokiaľ niekoho naozaj že nevyšetrí odborne, čiže ja by som si v živote nedovolil povedať o Igorovi Matovičovi, že je psychopat alebo sociopat. E, Dokonca tak ja si to ani, ani tie poruchy osobnosti nie je možné diagnostikovať na diálku, ale dajme tomu, že on sa jednoznačne správa tak, ako keby trpel nejakými poruchami osobnosti, lenže tam sa treba povedať, že porucha osobnosti nie je choroba, to nie je liečiteľné. Porucha osobnosti je spôsob, ktorým psychiatri kultivovane hovoria, že niekto je ale že úplný. Veď ja, ja voči tomu nemám výhrady. A... Ja by som bol ochotný tej osobe to vlastne aj nemať za zlé, keby ju iné osoby ne, ne, netrpeli v tej politickej funkcii a, a nenechali ju páchať vlastne zločiny. Netreba ne, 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 tým ľuďom lepiť na čelo psychiatrické diagnózy už len preto, lebo ty ich si vlastne vyvinuješ, vieš, keď je niekto chorý, tak za to nemôže. Keď, keď, si ochrnutý, nemôžeš za to, že nezabehneš maratón. Ale ja som v tomto v zásade konzistentný, ja to tak aj hovorím, že ja, ja, z toho vlastne neviním jeho ako osobu, ale, ale, to okolie, ktorého v tej funkcii toleruje a ktorého nechá páchať tieto veci. To Tomu... sú ale, že kompletne všetci koaliční poslanci, kompletne všetci členovia vlády a v podstate ešte aj každý nejaký že poradca a štátny tajomník, každý, kto sa na tom podiela, dokonca aj keď robí správne veci, on ním ešte, že ako tak udržuje v chode to, že táto garnitúra vôbec môže vládnuť, čiže je spolu zodpovedný aj za všetky pohromy, ktoré pácha. Bárs, ale rôzni ľudia v rôznej miere a ktorí svoje túto vinu vedia v rôznej miere odčiniť nejakým prínosom. Hej, to znamená, niektorí ľudia, podľa mňa, u nich je pozitívne saldo toho, že sa podielajú na tej vláde s Igorom Matovičom, u niektorých je to saldo eh, ich výkonu hlboko negatívne, napríklad v prípade predsedu vlády. Len v konečnom dôsledku naozaj každý, kto sa na tom podiera, na tom bude niesť nejakú mieru zodpovednosti. Bez pochyby, ale hovorím. A história sa nebude pýtať, že čo pozitívne pri tom urobil. Že, čo, čo my si dnes pamätáme, že ja neviem, že v sovietskom zväze, že či náhodou niekto z tej komunistickej nomenklatúry neurobil aj niečo dobré a barzaj v tom nacistickom Nemecku či niekto kto bol člen nacistickej strany, že či pri tom akože neurobil niečo dobré pre ľudí, neriešiš to. Podielal si sa na zločinnom režime. Toto je naozaj zaujímavá téma, ale podľa mňa, že do iného podcastu, ale ja si myslím, že, že tieto veci sa naozaj rozoberajú. Že, že nie je to, že, že paušálne ty si proste že číre, zlo a vybavené. Že, že naozaj, že napríklad e, pán Kanaris, e, ako šép Abveru, jeho, jeho proste prínos alebo, alebo škodenie sa, sa rôznym spôsobom váži, čo ho sa dopustil. E, Dej to, ja neviem, Rudolf Hess, alebo aby sme boli na Slovensku, hej, že Laco Novo a podobne, hej, že... E, rôznym spôsobom sa to váži a nedá sa to proste paušálne povedať, že, že oni sa spolu podielajú. Ja nehovorím, že týchto ľudí budeme v budúcnosti, že úplne ostrakizovať a nesadneme si s nimi na kávu, alebo im nepodáme ruku, len musia si byť plne vedomi toho, že na čom sa podielajú a že sa na tom podielajú teda. Udržujú v chode niečo, čo by bolo dnes už naozaj najlepšie, keby to kľaklo. Čím skôr tým lepšie už dnes by som sa ani tomu referendu úplne nebránil, keby niekto, síce Fico to avizuje, tu holý nezmysel, už to nesmí. Vieš čo, avizu... ja, ja, som ináč prekvapený, že on si na to zmyslel teraz asi po roku, ale vlastne to bol minulý rok cez letné prázdniny to bolo, keď prišiel rozsudok ústavného súdu, ktorý povedal, že takéto referendum v tejto podobe v súčasnom právnom stave byť nemôže. Išla vlastne aj koalícia potrhať, aby to referendum umožnila a potom vlastne bolo rok ticho, a teraz si na to Robert Fico spomenul, hovorí, že ideme do toho, ja vlastne neviem do čoho, lebo aj neoznámili tú otázku, ak sa nemýlim, zatiaľ som nič také nevidel a neviem, ako to chcú spraviť a kedy to chcú spraviť. Právnik Ficovho formátu možno bude musieť prežúvať aj 3-4 týždne, keď mu správne naformuluje, povedzme si. Dokonca aj keď mu s tým pomôže právnik Kali nejakého formátu, dokonca no, potom to môže trvať aj mesiac. Ale mísiať. ja neviem, že, že ako to chcú naformulovať, lebo ten súd úplne jednoznačne povedal, že pri súčasnej ústave sa to v zásade nedá, dokonca ani parlament s 90 hlasmi nemá právo moc prelomiť ústavu týmto spôsobom, že nech si tú ústavu zmenia. Veď, veď, na to moc majú, tak, tak to postupoval na mohli by Český parlament. ústavy najprv. E, mohli by, ale to on hovorí zase, že, že nejdeme robiť dve otázky, ale on jednu, no, by, ja som z toho vlastne úplne jeleň. On a... Poďme, ja ešte sám úplne nevie, možno to bol, možno už tiež sa nakazil tým Matovičovým spôsobom robenia politiky, že nie plány, ale nápady. E, je to pokojne možné v podstate tým, že sa tu o tom rozprávame a, a že na nejaký čas zase zaplavil médiá, respektíve sa v nich objavil s touto tému a aj tomu vlastne mohlo splniť ten cieľ, že si ľudia vlastne spomenuli, ako keby na to mali málo dôvodov, čo je na tej vláde všetko zlé a prečo by mala skončiť čím skôr. Ale teda keď ty si vravel, že m, ty by si sa na to referendum možno aj nechal zlomiť, tak ja asi ešte stále nie. Že v tomto som naozaj stále taký, trochu, m, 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 taký konzervatívne starosvedský, že zdá sa mi, že proste raz si mandát dostal a... A nie je obhajiteľné, či už právne, alebo morálne, alebo politicky, aby ti ho nejaká, vlastne iná väčšina ľudí zobrala. Hej, akože bude to asi, že väčšina elektorátu, ale iná ako tá, od ktorej ty si dostal mandát. Ja tu nevidím úplne nejaké porušenie základného princípu demokracie, teda, že občan dal, občan vzal. Akože moc pochádza od ľudu, ľud ti dal mandát a zistil, že to bola taká hrubá chyba, že ho vykonávaš tak neuveriteľne nepriateľným spôsobom, že ti ho znova vezme. Je ja to že principiálny problém, nevidím, rozumiem, že je to ústavný problém, rešpektujem to. Rozhodne, čím dlhšie bude vládnuť táto vláda, tým širšie otvára do korán brány šialencom, ktorí budú vládnuť po nej. Na tom asi nájdeme zhodu. Akorát mne to stále vychádza tak, že oni to dohrajú naozaj takmer do konca. Že, možno, že bude to volebné obdobie to skrátené, som, ale, ale už ja. to nebude tak, že v polovici už nie, veď, veď sme za polovicou. znamená, aj keby teraz boli vyhlásené predčasné voľby, respektíve by bolo také nejaké že politické rozhodnutie alebo tá konštelácia, že ideme to spraviť, tiež by to trvalo aspoň pol roka, keďže to sa napríklad cez prázdniny asi nestane ani krátko potom, tak už si vlastne niekde na konci budúceho roka pomaly alebo v polovičke. Čiže toto to tak, že reálne by to dokázali, keby teraz naozaj... že keby aj to referendum bolo ústavne možné, keby ho začali organizovať, riešiť, že tak o pol roka by možno skrátili volebné obdobie. Reálne. Tak, nejak to vidím. A to už sa im vlastne až tak nebude chcieť. Takže vidím to tak, že to dohrajú v zásade dokonca, čiže budú otvorené dvere pre, pre to šialenstvo, na, na ktoré sa tak tešíš. Nedá sa úplne povedať, že by som sa na to tešil, len je to nevyhnutný logický dôsledok, toho, čo sa deje. My tu neustále hovoríme o nejakej vláde, ale ne, nedá sa povedať, že tejto krajine, že úplne, že niekto vládne v tom zmysle, ako to chápeme. Taku, že by to riadil hey, no. ale, že Že by manažoval základné funkcie štátu. To sú fakt také, že ad hoc nápady, ktorými sa riešia skôr duševné porivy Igora Matoviča. Hej, ale môžeme štátu. sa my o nich potom rozprávať. Zase vieš, musíš brať tento Eto, prínos. Z pohľadu politického komentátora sme ešte nikdy nemali lepšiu vládu a lepší parlament. Vidíš, a to sa možno v ďalších voľbách, po ďalších voľbách zmení, že budeme žiť ešte o nejaký ten kúsok zaujímavejšie časy. No, možno, že už nebudú politickí komentátori, respektíve budeme takto mudrovať niekde, že s Marianom Kočnarom. A možno, že len v emigrácii. Ty, ty hneď hľadaš tie najčernejšie ceny. Tak podľa toho, či to stihneš alebo nestihneš. Pozeraj, že Dobré tričko na sebe. Uh, áno, áno, mám protitrianonské tričko. Uh, teraz sa to tak pekne zlialo, lebo ako sme si povedali, bol týždeň uh, Diorda Dimešiho, uh, ktorý ako Maďar uh, samozrejme vníma tú, tú trianonskú traumu. Toto je tričko, ktoré som si kúpil asi pred 12 rokmi, keď som býval v Budapešti. Uh, škoda, že nevidíš tú druhú stranu, z prednej strany je tam iba také, že vlastne trianon je zlo alebo uh, také niečo. Na prednej strane je Moderovšak od Maďarovšság, no to znamená Maďarsko-Maďarsku. Aha, to aj je ťažko namietať. No a na druhej strane je určite ten obrázok, videl, sú tam také tie paprče vlastne krvavé, ktoré drápu to Maďarsko na kusy a, a sú tam tie... E, Buď pseudoštáty ako Slovensko, hej, ktorým pripadlo toľko a toľko územia a toľko a toľko maďarského obyvateľstva, alebo teda iné štáty ako Rumúnsko, hej, ktorým pripadla nejaká časť. No a, a ten, v tomto období na začiatku júna si, ako vieš, pripomíname výročie Trianonskej dohody. Dneska je 3. júna, no, tak zajtra je 4. A keďže sme sa bavili o tom Dimešim, tak sa mi zdalo, že, že môžem si to pripomenúť aj týmto spôsobom. Určite, že zaj, zajtra je teda výročie a Viktor Orbán bude mať skvelú príležitosť zopakovať to, čo nás té výročie Trianonskej zmluvy, že štáty majú hranice, národy nie. A Dimeši nám teraz pravidelne ukazuje, že hovoril pravdu. Vlastne absolútne. Lebo síce štát má hranice, ale on ako príslušník maďarského národa v slovenskom parlamente úplne bez hamby presadzuje rúske imperiálne záujmy, od ktorých závisia aj maďarske imperiálne. Takže ne, nehovorme o... Takto, Viktor Orbán vnútorne je podľa mňa nastavený na to, že on buduje ríšu alebo obnovuje ríšu. Ale hovoriť o Maďarsku ako o ríši tak ríšička, je smiešné. No. Každopádne akékoľvek jeho iredentistické, monarchistické záujmy sú úzko späté so záujmami Vladimíra Putina. Bez Rúska to pravdepodobne... No, mohlo by to dať, keby sa tu tieto štáty neudržali v Európskej únii. Robia preto, čo len dokážu. A treba povedať, že aj napríklad súčasná slovenská vláda tomu až tak veľmi nepomáha. Teda nie, že by oni mali nejaké protieurópske tendencie, toto by som naozaj krivil, to je jedna z mála vecí, ktoré vláde v zásade nemôžeme vyčítať, ale, ale tým oslabovaním štátu, jeho inštitúcií, absolútnym že nahlodávaním a aj dôvery obyvateľov v ten, v ten štát, tak bohužiaľ pomáhajú tomu maďarskému režimu naozaj veľkou mierou. To, že Slovensko má stále túto zahraničnú politickú orientáciu, to závisí od niekoľkých jednotlivcov, ktorí sa vlastne dostali na svoje miesta, viac menej náhodou. E, teraz máš na mysli aj Eduarda Hegera, alebo len Ivana Korčoka? E, hlavne Ivana Korčoka, ja si myslím, že aj Jaroslava Náďa. OK, máš pravdu, to by On... som mu Ne, neviem si predstaviť, že oni asi s Dimešim nebudú úplne, že kamaráti. Inak toto je, vidíš, milá zhoda okolností. Der Dimeši je v parlamente náhradník za Jaroslava Naďa, ktorý si neuplatňuje mandát ako minister. Musí mať, Dimeši vlastne musí mať v súvislosti s Naďom také tie pocity, vieš, ako keď sa ti neobľúbená svokra zabije na svojom novom bavoráku že dobre, že šiel na toho ministra obrany, lebo tým pádom on môže byť v parlamente a robiť aktívne rozkladné opatrenia, ale zase je to minister obrany, ktorý veľmi jednoznačne patrí do NATO a ide proti ruským záujmom. A sabotuje svoje musím... rozkladné Áno, opatrenia. Musí mať veľmi, veľmi zmiešané pocity z tohto. Toto mu tak aj celkom, že doprajem, že keď už tak aspoň v tejto konštelácii. Že to som si ja vôbec neuvedomil, že on je tam za Náďa. Uh... Tak to naozaj, ja som si to nedávno som si to overoval, vlastne, že nemajú ľudia celkom dôvod toto zisťovať. Teraz to už sme vo fáze, že už by sme teda toto mohli považovať za dobrú správu týždňa, že George Dimeši má tento typ traumy, že svojim pôsobením v parlamente, teda za svoje pôsobenie v parlamente môže vďačiť k tomu, že Atlantista... To, toto, toto je, toto je podľa mňa, že drobná zlomyselnosť, ktorá poteší, ale nie je vyslovene dobrá správa. Tak ja neviem, no tešíme sa na ten krach, Do, ale... dobrá správa je, že sme sa dožili ďalšieho výročia Trianonu, ktoré je v Maďarsku ešte stále vnímané ako trauma a že stále dožiť to dožiť ne... takého výročia Trianonu, keď, keď už táto kriuda bude napravená. táto napravená Takže vďaka za každý e, ďalší rok, keď e, môžeme my ako slovenskí občania navštevovať Maďarsko, ale nepríde Maďarsko navštíviť nás. Z toho sa naozaj úprimne Aj teším. Aj nám tam nepredajú benzín. Lancný benzín. To síce áno, ale napriek tomu toto ja považujem naozaj za dobrú Lebo správu. Poľný že... pohyb tovarov a služieb. E, toto je zaujímavé opatrenie, vieš, tá tankovacia turistika v Maďarsku, že my by sme si nemohli tiež urobiť nejaký zoznam, že, že akých tovarov a služieb máme, že nižšie ceny ako v Maďarsku a že Maďarovi ee, eh, eh, nepredáme? Vieš čo, podľa mňa európske právo je v tomto, že dosť striktné, že nemohli. Ale keď sa pozerám na to, že, že v Maďarsku môžu, ale neviem, že čo by sme tak Maďarom najradšej odopreli, čo oni by si na Slovensku chceli tak veľmi zadovážiť. Felvidek by som im určite odopral. Aha, že ten by bol proste, ten si môžu kupovať. Ten kúpovať, by som zatiaľ nedával. Mm -hmm. Len pre Slovákov a zvýšných občanov Európskej? E, nie, aj pre Maďarov, ktorí sú slovenskí občania, len nedávajme ho Maďarsku. Že tam be, si uplatníme. Be, bez ohľadu na to, že čo si iradentisti budú zajtra hovoriť na svojich malých mítingoch. Tie mítingy podľa mňa nebudú veľmi veľké, mm. Nemyslím si, že toto je masové nastavenie Maďarov na Slovensku. Oni by tiež nechceli, keby ich Maďarsko navštívilo. To uvidíme. Ja som na toto veľmi zvedavý, ale podľa mňa prídu relatívne skoro situácie, kedy sa o tom dozvieme viacej. To je ako fašistické mítingy, že tebe sa aj opticky zdá, že tam pár desiatok ľudí sú hrozne hluční a kričia nejaké boloviny, ale väčšina tých ľudí si naozaj len chce žiť svoje životy a sú celkom spokojní s tým naozaj, že je to tu slobodnejšie, že sa tu zarába v tých eurách, lebo stále ťa to do nejakej miery chráni pred takým tým naozaj s tým pádom do chudoby. To je povedané významná byť v eurozóne. Ľudia nie sú natoľko hlúpi, ako si o nich všeobecne myslím. Oni dokážu príjmať neuveriteľne hlúpe rozhodnutia z emocionálnych dôvodov ale nakoniec, keď príde na žalúdok, tak vždy vedia, že kde je tam Misa Šošovice a kde nie je nič. To by som bol ešte opatrnejší v tom, či tento etnický uh, fenomén, tato to nad, nadhraničné zjednocovanie sa. Či to nemôže byť proste vec, kedy krátkodobo zvýťazí tá emócia nad triezvým uvažovaním o, o plnom žalúdku Šošovice. Krátkodobo by Azda mohla, ale všimni si prieskumy v Maďarsku že ľudia tam úplne žerú kompletne tú Orbánovú propagandu do tej miery, že naozaj on vyhral voľby opäť ústavná väčšina s ešte silnejším mandátom ako predtým. Čiže naozaj oni musia byť stotožnení s tým, že pre nás je tá lacná nafta dôležitejšia ako to, či niekde znásilňujú, masakrujú Rusy na Ukrajine že naozaj veria v nejaké tie svoje národno-štátne záujmy a veria tej Orbánovskej retorike, že ja len ochraňujem maďarské rodiny. Inak toto som ešte chcel, že všimol si si, že ako krásne, že opisujú od Orbána, že najnovšia retorika aj Matoviča, aj Dimešiho je vždy, že nie slovenských občanov, slovenských spotrebiteľov ideme chrániť, slovenské rodiny chránime. To je úplne, že to je manuál z Budapešti, veľmi jednoznačný. Uvidíme, či bude fungovať aj na Slovensku. A teda on naozaj veria aj tomu celému obrazu ohrozenia, že vlastne nie Rusko je nepriateľ, ale Brusel je nepriateľ, Ukrajina je nepriateľ. Ale potom urobia prieskum, že podpora Maďarov Európskej únie, alebo teda, že koľký z nich by chceli odísť, a zisti, že tri čtvrtiny Maďarov stále chcú patriť do Európskej únie, lebo však nie sú na hlavu padnutí. Vedia, že keď tam nebudú, tak skapu hladom. A toto vedia úplne rovnako aj Maďari, ktorí žijú na Slovensku. Čiže podľa mňa v okamihu, keď si naozaj uvedomia, že o čo sa hrá, oni sú naozaj si kultúrne, etnicky Maďari, cítia tú spolupatričnosť, môžu tam občas vzniknúť nejaké trecie plochy, nejaké drobné napätia. Ja, ja naozaj neverím, že tieto iredentistické trianonské sentimenty tu budú žať veľké politické úspechy. V konečnom dôsledku vidíme, že maďarská, maďarské strany politické, že zatiaľ ani nevyzerá, že majú šancu na nejaký vstup do parlamentu. A už aj díme Dimeši veľmi odmieta, že by sa k nim šiel pridať a aj on vie, že väčšiu šancu bude mať s Igorom Matovičom ako s nimi. Ja ti budem chcieť naozaj dôverovať, akorát zatiaľ sa neodvážim to takto hodnotiť, ale, ale vlastne teší ma, že existuje e, takéto vnímanie, lebo to môže byť založené na pravde. Bude zaujímavé zajtra sledovať, že čo sa bude diať, e, lebo sú organizované rôzne akcie. Samozrejme, nejakí ľudia nám nedávali trestné oznámenie, národa národa, tam už akože propagovali také presne, že zaberme si späť svoje územia mentálne aj fyzicky na výročie Trianonu nejaké také, že zrazy, neviem či motorkárske, alebo aké predpokladám, že to niekto bude sledovať, ak nie je spravodajský, tak aspoň spravodajský. <laughs> Dobre, myslím si, že, že už sme to aj vyčerpali. Ja už by som naozaj... Ty prvoli, si hladný, ja, si hladný, chcel ja potrebujem ísť toto, na svoj rez. Toto proste. sú títo že závisláci, ktorí potrebujú každý deň jesť a keď nie, tak majú ťažké absťaky. A keď dlho e, nedostanú, tak na to potom zomru na absťak. Som viny v plnom rozsahu. Ja, Čestne ja sa Ja síce vyzerám presne naopak, ale ja nemusím, to je to, keby si mal zásoby, nemusel by si každý deň jesť a mohol by si robiť dlhšie podcasty, lebo mne zatiaľ stále sa stiažujú diváci, poslucháči, že prečo to nebolo dlhšie? No lebo som bol hladný. No lebo Tkačenko bol hladný, takže budeme musieť ísť na obed. Ak ste s nami vydržali až do tohto okamihu, tak vám teda ďakujeme a na budúci piatok budeme miešať kávu znova dúfajme, že ešte stále Trianon bude krvavou jazbou. Na maďarskej duši i tele Uhorského kráľovstva. Dovidenia, do počutia, ahoj. Ahoj, dovidenia.